Čaute ľudia, ja vás vítam u môjho druhého videa z Grow a Garden a napadla ma taká vec, že každý môj jeden odberateľ si môže vybrať jednu vec z mojej záhrady. Áno, naprosto každú. No, tento melón, no tieto melóny, niektoré asi nie, ale niektoré, trebárs goldové a tento obrovitánsky nie. Potom tieto huby si tiež za chvíľu vyzbieram, ale všetko ostatné, čo nemám akože zamknuté. Takže okrem tohto a tohto môžete si vybrať kľudne tieto dragony, tieto melóny, borúvky, ktoré sú Kelisal Frozen Shocked, jablka, disco Kelisal Frozen Shocked, cranberry, proste hoci čo. Ja som si na video nechal tento book egg, takže si ho ideme otvoriť. Čo nám padne? A padol nám mravec. To je asi jedno z najhorších, nevadí. Neviem, koľka je mravec, ale myslím, že je jeden z najhorších. A prečo je toto hore? Takto rýchlo ideme presunúť dole. Takže toto urobíme takto. No a teraz, čo som s vami chcel robiť? Chcel som si troška vylepšiť záhradu. Takže chcel som si zasadiť nejaké semienka, ktoré tu mám. Seed. Tuto máme trebárs 2 pineapple, watermelon 41. A ideme si prvé splniť quest. Tuto si dám tieto tool. Kde to mám? Totok. Bum. Ideme si dať daily questy. Takže 5 pumpkinov, 2 watermelony a 25 000 získať. To nebude malilinký problém. A môžete mi napísať, čo robí táto harvest tool. Bol by som veľmi rád. A je to taká skrytá metóda, keď chcete získať tieto veľké veci, trebárs tieto melóny takéto gigantické, tak vám stačí urobiť jedna vec. Teraz dobre počúvajte. Musíte dať... No, teraz nemám. Ježiši, zase ma vyhodilo z Robloxu. No, nevadí. Chcel som povedať, vysvetlím vám to počas tohto, ako sa mi to bude zapínať. Musíte dať Godly Sprinkler, do toho dať 3 Advanced Sprinklery a asi tak 5 normál sprinklerov. Potom sa na 40 minút odpojiť a je to. Potom sa napojíte a budete mať takéto gigantické melóny, ako mám ja. Alebo kľudne pepper, alebo hocičo. Ideme si splniť ten quest, takže pumpkin seedy. Tuto máme watermelon seedy. Tak, ideme to rýchlo zasadiť. 1, 2, 3, 4 a 5. A melóny 1, 2, 3, 4, 5. Toto nejaký týpek žobre. Tieto water can sa veľmi vyplatia, keď chcete, aby sa rýchlo vám nejaká vec dala. Som minul asi tak aj 30 milión na týchto water can. Tak ideme rýchlo predať melóny, aby sme dostali peniaze. Tak. Aj len 15 000 sme dostali. Potrebujeme 20 000. Tak ešte troška pumpkinov polejeme. Rastite.
Moje spevácké skily sú úplne nulové. No dobre, nevadí. Dobre. Splnili sme quest. Či koľko bolo? 25 000 však. Hej. Tak ešte troška si ich zobereme. Predáme. Rovno sa nám aj restokli veci. Takže sa ideme pozrieť, čo takého dobrého mám. Dragon fruit. Potom máme aj bambusy. Je ešte niečo dobré? Nie. Dobre, dojdem si tam peši. Nechce sa mi to vyťahovať z inventáru. Tak ideme pešky. Nebudem lenivý. Čo máme? Kozmetik. Môžete aj napísať, ako sa vám páči tento update, lebo akože mne sa moc nepáči. To je môj názor. Nikto ma prosím za to nehejtite. Zase tieto harvest. Mám ich už 1 000 000. Ale neviem, čo s nimi mám robiť. No dobre, ideme gamble. Negamblite hlavne v reálnom živote. Keď na to pozerajú mladší diváci, je to nesprávne, miniete na tom všetky peniaze. Ale v hrách za našetrené peniaze, akože v hre, nemíňajte peniaze do hier. Nevyplatí sa to. Minul som do Robloxu pár peňazí a nevyplatí sa to. Takže nemíňajte peniaze do hier. Teda ak chcete, tak môžete, ale určite negamblite. Miniete tam všetky peniaze a určite to nerobte. No dobre, to by bolo na toto video všetko, takže zapamätajte si. Môžete si vybrať hocičo z mojej záhrady okrem mushroomov a tých pár týchto moonmelónov. Môžete si vybrať úplne hocičo. No tak na budúce, ahojte.